Takže ahojte lásenky, tu je Jaginko. Jagi podtržitko je no. A chcem vám len dať ďalšie menšie info ohľadom súťaže, o ktorej sa šúška u mňa. Takže 30 cena, o ktorej bolo také ako menšie halo, že čo to bude, tak to bude hra na Steam, po väčšinu teda Steam kľúč. A bude to, sme vybrali tú najpopulárnejšiu hru teraz, ktorá sa hrá, to je ARC Riders. Druhá cena budú slúchatka Razer Kraken. Nech sa vám páči. Razer Kraken. A prvá cena, na ktorú ste sa určite, že nevedeli sme, že či to bude Nintendo alebo teda PlayStation. Tak, Jaginko, dneska to bol kúpiť, lebo sme to ako komunitka dokázali. A to je... Môžem to dať opačne. PlayStation 5. Čisto nová, zabalená PlayStation 5 pre jedného z vás ako výhercu. Toto všetko bolo zakúpené takisto Smarty. Hej? Smarty.cz.sk. Tak to je jedno, jedna tá istá firma. Všetci sme bratia. A to je asi tak všetko. Jedna menšia zmena je k tejto súťaži a to, že súťaž mala byť 25., ale musím ju presunúť z svojich dôvodov na, poviem vám presne, sobotu a to je 27. Čiže nič sa nemení. Info bude hneď zajtra, ďalšie video, aké budú podmienky, ako sa tam zapojiť, čo všetko splní, čo treba spraviť, aby ste sa zapojili do súťaže. Takže ceny sú pripravené. Ďakujeme Smarty, že má také výborné ceny, že môžeme podporovať mladých, nádejných hráčov, ktorí možno budú profi hráči. Takisto aj ja ďakujem Smarty, že môžem tam nakupovať a vidíme sa čoskoro na súťaži u Jagiho.